výklad kariet. Zatiaľ tému nemám nejakú určenú, takže vyberieme z orákulových kariet nejakú tému, o čo pôjde vo výklade, a potom z tarotových kariet si necháme vyložiť nejaký príbeh, o čo ide konkrétnejšie. Dobre, takže si vytiahneme z orákula múdrosti. Ja už som si karty očistila. Takže ideme rovno miešať z orákula múdrosti. Vlastne, že o čo pôjde vo výklade, nejakú tému. Tému výkladu. Čo by sme mali vedieť, tieto kolektívne energie. Takže treba sa na to nacítiť, či to s vami rezonuje. Ak áno, tak je to pre vás. Ak nie, tak treba nájsť nejaký iný výklad. Takže o čo pôjde, prosím? O čo pôjde, prosím, vo výklade? Čo máme v rámci kolektívnych energií momentálne vedieť? Prosím, čo máme v rámci kolektívnych energií momentálne vedieť? Aha, dobre, ďakujem. A ešte by som si k tomu dala jednu kartu takisto z orakulových kariet. Ja už som si tiež jasne premiešala, takže môžeme ísť ťahať. Ďakujem, to sú kúzelné mapy, myslím. Dobre, takže máme jednu kartu orákula múdrosti. Wow. Takže ostrov pokladov, to je úplne že krásna karta. Tá nám hovorí, vlastne, no pozrieme sa aj tu na uvízli v bláte. Uvízli v bláte. Takže ostrov pokladov, ako keby máme na dosah niečo veľmi pekné, možno aj nejaké financie, nejakú hojnosť, či už teda citovú alebo finančnú, ale táto karta nám hovorí, že sme sa niekde trošku zasekli a že sa možno nevieme z niečoho vymotať. Takže sa pozrieme, o čo konkrétne ide. Dáme si tarot svetla a tieňa. Doložíme si z klasického tarotu, takže to si odložím. Zatiaľ máme 5 kariet, takže poprosím, čo konkrétne by sme mali vedieť k tejto téme. Čo by sme v rámci kolektívnych energií mali vedieť konkrétne k tejto téme, poprosím 5 kariet. Takže niečo tu máme na dosah, ale nevieme sa pohnúť z miesta. A čo nás drží? Čo nás drží? Čo je to, v čom sme vlastne sa zasekli nejakým spôsobom? Uvidíme, čo nám to ukáže. Takže poprosím 5 kariet. Áno, a táto štvorka pohárov už nám o niečom hovorí. Poháre sú vlastne štvorka pohárov. Poháre sú akože všeobecne o citoch, o emóciách. Takže uvidíme, čo nám to povie ďalej. Štvorka pohárov je taká energia, tak to je veľa, prosím po jednej. Štvorka pohárov je taká energia, že proste sme apatickí, bez záujmu, bez energie, nič nás nebaví, nič nás neláka. Nič nás nebaví, nič nás neláka. A presne ako hovorí tá karta uvízli v bláte, sme proste v nejakých takých energiách zasekaní. No, takže áno, ide tu o nejaké city. Už tu máme nejakého muža. Ináč túto druhá kartička vypadla ESO mečov,
čo môže byť nejaká myšlienka, nápad, príležitosť na komunikáciu. A tu nám máme kráľa pohárov. Kráľ pohárov je muž, ktorý vlastne je citlivý, láskavý, chápavý. Uvidíme, dobre. A tu nám vypadli už 2 karty. Takže 5 kariet máme tým pádom a vypadla tu karta páža holí, čo je taká nová energia. To môže byť nová energia, taká tvorivá, hej? Že niečo nás zaujme, niečo nám sadne, niečo upúta našu pozornosť a tu je kráľovna palíc. Kráľovna palíc je žena vášnivá, tvorivá, a taká inšpiratívna, by som povedala, takže inšpiratívna a fakt má úžasnú energiu. No tak doložíme si ešte z tohto klasického tarotu, lebo zatiaľ to tu vyzerá tak, že vlastne niečo sa tu črtá, to je ten ostrov pokladov. Niečo sa tu črtá, nejaké semienko, nejaká iskrička, niečo, čo k nám ide, príde. Je tu vlastne do páža holí. Je tu medzi kráľom pohárov a kráľovnou palíc. Vlastne je to páža, palíc, čo je vlastne presne toto semienko, čo tu ona vlastne na tej dlani má. To je presne tá iskrička, taký niečo, čo nás nadchne, čo nás zaujme, čo nás akože bude lákať nejakým spôsobom. To je presne tá energia tohto pážaťa. Taká nová, čo nás vlastne dostane z týchto energií, z tejto apatie, nezáujmu. A vlastne je tu teda ako keby príležitosť možno niečo vykomunikovať, alebo nejaký nápad, myšlienka. No uvidíme, čo nám povedia ďalej karty. Takže poprosím na 4 pohárov doložiť. Dobre, a to je veľa. Poprosím na 4 pohárov. Dobre. Na SMčov prosím doložiť. Na SMčov. Na SMčov ďakujem. Na kráľa pohárov prosím doložiť. Takže niečo nás tu dostane z tejto takej. Na páža palíc, prosím, ďakujem. A na kráľovnu palíc, ďakujem. No, takže niečo nás tu, ja to tak vnímam proste v celku, že momentálne sme teda v takých tých energiách, ale niečo k nám ide, tá príležitosť, niečo, čo v nás rozpáli tú iskričku záujmu, nadšenia, možno vášne. Uvidíme. 4 pohárov. Sila. Karta sila. Takže to myslím si hovorí samé za seba, že no, ešte si doložíme. Že či teda vlastne sa dostaneme do tej sily, že vlastne vychádzame z tej 4 pohárov a ťahá nás to, vlastne toto nás ťahá von z toho, alebo nejakým spôsobom nevieme nájsť tú silu v sebe. Uvidíme. Poprosím ešte na 4 pohárov. Tuto sa mi niečo otočilo, ale to dáme takto. Na 4 pohárov ešte poprosím, alebo na tú kartu sila. Vlastne, že o čo ide konkrétnejšie na kartu sila. Prosím ešte doložiť, o čo ide konkrétnejšie. Karta súd a vyselec. No, takže je to niečo, čo sa stane, čo je ako keby dané zhora tým osudom. A tohto vyselca ja tak vnímam, že je vlastne to je
že sme v určitej nečinnosti, môžeme mať spojitosť aj s tou štvorkou poháru, že sme v určitej nečinnosti, ale ako keby zmeníme na niečo uhol pohľadu. Začneme niečo vidieť inak. A to nás môže dostať do tej sily. To nás môže dostať do tej sily. To, že vlastne niečo sa nám ukáže, niečo, môže to byť nejaká tá myšlienka alebo rozhovor s niekým, hej? Čo nám ukáže iný uhol pohľadu a my začneme veci vnímať inak. Na ESO mečov máme 10 pentaklov. 10 pentaklov je karta finančnej hojnosti, stability. Je to prísun financií vlastne. Takže toto môže byť na ESO mečov, čiže to môže byť nejaká myšlienka, nápad alebo rozhovor s niekým spojený vlastne aj s týmto, že nám pôjde ten ostrov pokladov, nejaká hojnosť finančná do života. Vidíme na kráľa pohárov máme 6 pentaklov. 6 pentaklov môže to byť karta nejakej pomocnej ruky, štedrosti, ale zároveň to viac menej to vnímam ako kartu takého vyváženia medzi dávaním a braním. Hej, že tuto je nejaký vlastne muž v citoch, ktorý práve toto môže mať už vyvážené. Nejaké dávanie, branie. Možno, že predtým to nemal v rovnováhe. Hej, že viacej dával ako bral, alebo opačne, viacej bral ako dával. A teraz vlastne už je tam tá rovnováha. Aj v podstate ten král pohárov, on sa naciťuje na niečo. On je tak sám v sebe, on má zatvorené oči a vníma ten kľud, to more, že sa naciťuje na to, že je taký vyvážený. Presne, príde mi taký vyvážený. Aj toto hovorí o tom, vlastne o tej rovnováhe. No, toto dobre. Čo tu máme ďalej na tom páža holí? Máme kráľovnu mečov. Kráľovna mečov. To je... Môže to byť nejaká teda osoba, žena, taká skôr v rozume, ktorá city nejak neprejavuje, je taká chladnejšia, je komunikatívna, môže byť inteligentná, hej, môže mať nejaký dar reči, ale čo sa týka tej citovej stránky, tak vlastne tam je to nejaké zasekané, proste tam to neprúdi moc. A čo s ňou ale? Prosím ešte doložiť na tú kráľovnu mečov, že niečo na dovysvetlenie týchto energií. O čo ide, prosím, na kráľovnu? To je veľa. Prosím, na kráľovnu mečov. Na kráľovnu mečov. Kráľovna pentaklov a páža pohárov. Kráľovna pentaklov a páža pohárov. Tu máme nejak veľa tých kariet osobných, veľa ľudí by som povedala. Na kráľovnu mečov, kráľovna pentaklov a páža pohárov. Páža pohárov, to je o nejakom zamilovaní, o nejakých citoch, ktoré niekto ponúka tej kráľovnej pentaklov, ale ona ako keby o to nedbá. Ona je viacej v rozume. Ona proste tie city nejak
nechce prijať, nevie prijať. No vidíme tu ešte, čo máme na tú kráľovnu. Spravodlivosť. Kráľovna palíc a spravodlivosť. Čiže tu ide nejaká spravodlivosť pre kráľovnu palíc. No. Tu spravodlivosť pre kráľovnu palíc. Takže ostrov pokladov, ale sme niekde zasekaní. Že niečo máme na dosah, ale sme v nejakých energiách takej bez motivácie, bez záujmu. Dobre. No. Takže tu máme kráľa pohárov, kráľovnu palíc a medzi nimi máme ďalšiu ženu. Medzi nimi máme ďalšiu ženu. Ženu, ktorá nevie prijať city, alebo nechce. Ktorá proste je v tom rozume, v tom egu. Ale ten muž sa dostal do nejakých citov, do tej polohy takej, že vlastne už potrebuje nejaké tie city, nejakú tú lásku chce mať vo svojom živote. Ale tuto vlastne od tejto ženy to nedostane, ale ponúka mu táto kráľovna. Tá mu ukazuje, tá mu to ponúka, že pozri, ja mám, čo chceš. To páža holí medzi nimi, to je vlastne taká tá iskrička, ktorá tam sa zapáli. Takže môže to byť zaujímavé. Čiže muž táto kráľovna palíc tento muž, kráľ pohárov, vlastne je v takýchto energiách. Nevie sa z toho vymotať. Pretože bol síce v rozume, ale dostal sa do tej citovej takej, že sa to nejak v ňom otvorilo, aj tie city. A zistil, že vlastne to chce mať vo svojom živote. Aj tú lásku, aj tie city. Že možno bol v tej hmote, v tých peniazoch, hej? Ale zistil, že mu to nestačí k tomu, aby bol šťastný a že chce tam mať aj tie city, aj tú lásku. A je tu nejaká žena, keďže je to kráľovna pentaklov, pravdepodobne je to žena, jeho manželka, to môže byť. Väčšinou je to o tej stabilite, tie pentakle, že to môže byť fakt nejaký taký partner, že tam je to manželstvo. Ale táto kráľovna pentaklov je v týchto energiách takého chladu, že nechce prijať, ani nevie prejaviť tie city a vlastne to ani nejakým spôsobom nechýba v tom živote, pretože ten král pohárov jej ich ponúkol, ale ona je otočená chrbtom, ona o to nestojí. Ona to nepotrebuje k životu. Ale je tu nejaká žena, táto kráľovna palíc, ktorá vlastne medzi nimi tu je nejaká iskrička, niečo tam preskočí. A je to spravodlivé. Je to nejakým spôsobom spravodlivé. Ešte na tú kráľovnú palíc mi prosím doložte niečo viac. Na tú kráľovnú palíc.
Na kráľovnú palic mi prosím ešte doležte. Spolupráca. Trojka pentaklov, spolupráca. Spolupráca. Môže to byť spoluvytváranie, spolupráca na nejakom vzťahu, na nejakej láske. Dobre, ešte mi doplňte na to ESO mečov jednu kartu. Desetka pentaklov je aj o rodine. O rodine. Možno ten muž vlastne tým, že tam nemáte city, tú lásku, necíti tam sa ani ako doma. Nie je tam šťastný, nie je tam naplnený. A vlastne on chce proste ten domov, taký ten pravý domov, s tým, že bude vedieť a cítiť, že je doma a že vlastne je tam naplnený, je tam šťastný. A toto ESO vlastne hovorí o nejakej možno myšlienke, ktorá mu skrsne. A tu máme rytiera mečov, mi tam padol zrak, čo je proste nejaký pohyb, nejaká akcia, rýchla akcia, nečakaná akcia, možno zo strany toho kráľa pohárov, tej kráľovne palíc. Ináč kráľovna palíc, to je väčšinou taká fakt tá femme fatale, taká tá žena, po ktorej túži ten muž. Taká vysnívaná žena. No, dobre, skúsime na to ESO mečov, ešte niečo viac, prosím. Ale sa rozleteli, dobre. Takže od stôl. Takže toto je veľa. Toto nám jedna zostala. Neviem. Takže zostala nám tu trojka palíc. Áno, dobre. Presne. On si to vizualizuje. On to chce. To je o tom, že si niečo vizualizujeme, predstavujeme a chceme to v tom svojom živote. A toto je zase páža mečov. A páža mečov môže byť buď o nejakej správe, alebo vlastne tiež nejaká tá akcia, hej. Niečo s komunikáciou, s nápadom, takže uvidíme. Takže sa nám to tu začína ukazovať takto. Dobre, takže v podstate ten muž sa cíti uviaznutý. Pretože je v nejakom vzťahu, kde nie je naplnený a nie je tam šťastný a zistil, že ani nebude, pokiaľ tá žena je taká, aká je, že on vlastne tam ani naplnený nebude. A on to chce zmeniť. Dajte mi kartičku, že čo je medzi týmito dvomi, kráľ pohárov a kráľovna palíc. Oni sa poznajú, čo tam je medzi nimi? Čo tam je? Karta víťazstva. Wow. Takže medzi nimi je karta víťazstva, čiže ich vzťah je ako keby požehnaný z vrchu, osudový. Čiže on vlastne len musí sa dostať do tejto vnútornej sily. do tej vnútornej sily, aby urobil nejakú tú akciu, nejaký ten krok, hej. Smerom k tej kráľovne palíc. No, dobre. A teraz mi teda povedzte, že či ten krok urobí tento kráľ pohárov. Urobí tento krok smerom ku kráľovnej palíc. Urobí ho. Prosím, urobí kráľ pohárov krok smerom ku kráľovnej palíc. Čiže podľa všetkého on to zvažuje. On to dvojka pentaklov. On to zvažuje, tento krok. On stále balansuje raz hore, raz dole. Mám, nemám, proste akože takto. Takto nie. Ale na spodu balíčka máme 8 palíc. A to je správa. Dobre, takže vyzerá, že zvažuje, možno ešte bude chvíľku zvažovať, ale ten krok urobí.
ten krok urobí. Dobre, a teda bude to mať nejaký ďalší vývoj? Král pohárov a kráľovna palíc. Bude mať ich vzťah nejaký vývoj ďalší? Prosím, bude mať ich vzťah nejaký vývoj? Král pohárov, kráľovna palíc. Prosím, bude tam nejaký ďalší vývoj? Wow, je tu pohyb. Je tu pohyb, karta pohybu, karta vozu. Takže áno, víťazstvo, karta vozu, je tam pohyb a šestka palíc, karta víťazstva. A na spodu balíčka máme kartu smrti, čiže to znamená, že nejaká jedna životná etapa končí a niečo nové začína. Je to taká transformačná karta. Je to fakt, že zmena, veľká zmena. Veľký skok, veľká zmena v živote. Fakt, že doslova začíname niečo úplne nové a úplne inak. Áno, a je tu tá príležitosť esopalíc. Je tu tá príležitosť spolu tvoriť, spolu vytvárať nejaký vzťah, ktorý bude naplnený, ktorý bude v tej láske. No takže myslím si, že je to fajn. Takže aj keď ten král pohárov momentálne sa cíti taký, že sa nevie hýbať a stále zvažuje a príde do tej sily a čo mu vlastne otvorí? Ešte by som sa spýtala na tohto vyselca, hej, že čo mu vlastne zmení ten uhol pohľadu? Čo mu zmení ten uhol pohľadu? On sa niečoho drží. Čo mu zmení ten uhol pohľadu? Čo sa tam udeje? Blázon, nové začiatky. Dobre, čiže on to tak fakt vnútorne bude cítiť, že potrebuje, že chce tie nové začiatky, že tadiaľto cesta vlastne pre neho už ďalej nevedie, že nechce takto žiť a vlastne chce v tom živote cítiť tú lásku a cítiť taký ten skutočný pravý domov, a to naplnenie v tom vzťahu, že vlastne si uvedomil doteraz asi tie city, lásku nejak neriešil vlastne. Išlo tam o tú hmotnú stránku, o tie financie a materiálnu zábezpeku, ale vlastne zistil, že asi takto šťastný nikdy nebude. Takže fajn, no dobre, super. Takže je tam pohyb, je tam víťazstvo a sú tam nové začiatky s týmto bláznom. Sú tam nové začiatky. Takže fajn, super. Tak sa to rozhýbe, z toho blata sa dostane. A ide sa k ostrovu pokladov. Super. Myslím, že fajn. Tak dúfam, že ten, kto to potrebuje počuť, si toto video nájde a že mu to vleje takú tú nádej a tú víziu tých ďalších dní, takú, po akej túži a vlastne, že to príde čím skôr. Ono to príde v pravý čas, v pravú chvíľu, presne vtedy, kedy to má prísť. No, každý je trošku niekde inde na tej svojej ceste, ale toto už sú také energie, že je tam už ten pohyb, tie veci sa dejú, aj keď je tam ešte to zvažovanie. Ja si myslím, že to už fakt nebude trvať dlho to zvažovanie, že on už vlastne je tlačený z vrchu do toho, aby našiel v sebe tú odvahu, tú silu a išiel do toho. Takže fajn, super. Ďakujem za váš čas, za to, že ste si to pozreli a za prípadné komentáre, na ktoré sa budem tešiť. A prajem ešte pekný zbytok dňa. Ahoj.